Čaute ľudia pri novom Urbexe, toto je opustený hotel, opustený strašidelný hotel vo Vysokých Tatrách. Vraj tu straší. Poďme sa na ne pozrieť. Okná sú bohužiaľ zatvorené a je to zamknuté. Ale možno nejakú cestu nájdeme. Sú tu záclony, tak nemôžeme nič ukázať. Tam je ešte niečo. Poďme sa ešte pozrieť sem. Ja tu je to takisto zatvorené. Vyzerá to úplne strašidelne. Tam je ešte niečo. Je to vo Vysokých Tatrách, v Tatranskej Lomnici. Ľudia, chápete? Tuto je. Let's go. Ty kokos! To čo bolo za zvuk? Počuli ste ten zvuk? Ty kokos. Celá tá omietka padá. Ty, vy ste počuli? Ty vole! Čo to bolo? Nič tu není na zemi. Ľudia, fakt strašidelné. Ja to ešte ukážem spredu. Neviem. Ak tu bude 100 lajkov, tak sa sem vrátim. A je to zamknuté. Dávajte lajky a odbery. Tak part 2. Čaute.